Mŕtva žena pod skriňou, kľúč od domu vo vrecku cudzinca a rukavice, ktoré ako si zmizli. V tomto prípade nič nesedí a práve preto je taký zaujímavý. Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes pokračujeme v sérii Škandál u susedov, klasickej detektívke s poriadne bystrou susedkou. Toto dielo napísala Anna Katharine Greenová, priekopníčka klasickej detektívky na konci 19. storočia. Postupne ho pre vás prekladám a interpretujem. V predchádzajúcej časti sa slečna Butterworthová zúčastnila prehliadky miesta činu. Mŕtva žena bola oblečená elegantne, no topánky a klobúk naznačovali, že niečo nesedí. Zdalo sa, že ju niekto po smrti upravil a možno aj poznal. Amelia Butterworthová odovzdala svoje postrehy súdnemu vyšetrovateľovi a keď sa objavil najstarší syn Van Burnemovcov, situácia sa vyhrotila. Tvrdil, že ženu nepozná, no jeho reakcia nebola taká jednoznačná ako jeho slová. A aby toho nebolo málo, do domu sa vrátil aj starý pán Van Burnham s 2 dcérami, ktoré slečna Butterworthová dočasne ubytovala u seba. Všetci teraz čakajú na príchod mladšieho brata Howarda. Ten však, zdá sa, vôbec netuší, čo sa doma odohralo. Pokračovanie 5. kapitoly. To nie je nikto, koho poznám. Keď pán Grice nastúpil do koča, v ktorom sedel Howard, všimol si 2 veci. Po prvé, že mladý muž je vystrašený a po druhé, že sa to ani trochu nesnaží skrývať. Od detektíva sa zatiaľ veľa nedozvedel. Vedel len, že odpoludnia po ňom pátrajú a že ho potrebujú na identifikáciu mladej ženy, ktorú našli mŕtvu v dome jeho otca. Nič viac. A predsa nejavil ani najmenšiu zvedavosť. Neprejavil ani len náznak prekvapenia. Jednoducho prijal situáciu, aká bola, a trápiť sa ňou evidentne neváhal. Celou cestou mlčal a až keď sa priblížil k cieľu, ako by sa spamätal a položil otázku. Ako sa vlastne tá mladá žena, ako ju nazývate, zabila? Detektív, ktorý počas svojej dlhej kariéry videl už všelijaké typy a zažil nejednu podivnú situáciu, pri takejto otázke ožil. Neotočil sa k nemu, práve naopak. Mierne sa odvrátil a s ľahkým myknutím plecami pokojne odvetil. Našli ju pod ťažkým kusom nábytku, pod starým sekretárom s vázami. Určite si ho pamätáte, stál vľavo od krbu. Kabinet jej rozdrvil hlavu a hruď. Pomerne nezvyčajný spôsob smrti, čo poviete? Za celú moju kariéru som sa s podobným prípadom stretol iba raz. Neverím vám, odvetil mladý muž a jeho odpoveď bola viac než zarážajúca. Snažíte sa ma len vystrašiť, alebo si zo mňa robíte žarty. Žiadna dáma by si nezvolila taký spôsob smrti. Nepovedal som, že to bola dáma. Odvetil Grice a v duchu si pripísal bod za nepremyslené priznanie svojho spoločníka. Tam, kde sa Howardov bok dotýkal detektíva, sa jeho telo nepatrne zachvelo. Nie, zamrmlal. Ale z toho, čo ste povedali, som nadobudol dojem, že to nebola žiadna obyčajná žena. Inak, prudko sa nadýchol, inak by ste ma predsa nevolali, aby som ju identifikoval. Mám azda povesť, že sa stýkam so ženami, ktoré nie sú dámami? Prepáčte, povedal Grice s trpkou radosťou z toho, ako sa mu pred očami začína odvíjať zložitá a zamotaná zápletka. Presne ten typ prípadu, aký jeho mozog miloval. Nechcel som nič naznačiť. Požiadali sme vás, rovnako ako vášho otca a brata, aby ste s nami išli k pohrebníkovi, pretože identifikácia nebohej je mimoriadne dôležitá a musíme dodržať všetky náležité formality. A čo? Howard zaváhal. Čo oni? Môj otec a brat. Spoznali ju? Bolo by veľmi ťažké ju spoznať pre niekoho, kto ju nepoznal skutočne dôverne, odvetil Grice. Howard Van Burnham mal v tej chvíli výraz taký vydesený, že ak to bola len súčasť hereckého výkonu, zaslúžil by si cenu za najlepšie zvládnutú rolu. Hlava mu klesla dozadu na opierku a na chvíľu zatvoril oči.
Keď ich opäť otvoril, koč už stál a Grice, ktorý si prirodzene jeho emócie nevšímal, pozeral von oknom s rukou na kľučke. Už sme tu? Spýtal sa mladík s viditeľnou nechuťou. Škoda, že ste na tom trvali. Som si istý, že na nej nespoznám nič známe. Grice len prikývol, zopakoval, že ide o formalitu a nasledoval mladého muža do budovy a následne aj do miestnosti, kde ležalo telo zosnulej. V tej miestnosti stáli dvaja lekári a niekoľko vyšetrovateľov. Howard v ich tvárach márne hľadal niečo ako povzbudenie. Napokon sa rázne otočil a pristúpil k detektívovi. Som si istý, že to nie je moja manželka. V tom z mŕtvej ženy stiahli prikrývku a on si prudko vzdychol od úľavy. Vravel som to, povedal chladne. To nie je nikto, koho poznám. Jeho povzdych sa ozval hneď v dvojhlase od dverí. Keď sa tým smerom obzrel, zbadal tváre svojho otca a staršieho brata a s viditeľnou úľavou k ním podišiel. Ako keby sa zrazu stal úplne iným človekom. Povedal som, čo som mal. Počkám vás vonku, kým si vypoviete svoje. My sme už povedali všetko, odpovedal Franklin. Vyhlásili sme, že túto ženu nespoznávame. Samozrejme, pritakal Howard. Ani neviem, prečo si niekto myslel, že by sme ju mali poznať. Je to nejaká obyčajná samovrahyňa, čo si myslela, že je dom prázdny. Ale ako sa vôbec dostala dnu? To neviete? Spýtal sa Grice. Že by som vám to zabudol povedať? V noci ju pustil dnu mladý muž strednej postavy. A pritom skúmavo prebehol pohľadom Howarda, ktorý ju nechal vo vnútri a potom odišiel. Mal kľúč. Kľúč? Franklin, Čo ho zastavilo? Bol to bratov pohľad? Možné to je, lebo v tej chvíli sa otočil na päte. Teatrálne mykol hlavou a zvolal. Ale to je predsa jedno, je to cudzia žena a zákonnú povinnosť sme si, myslím, splnili. Môžeme to teda uzavrieť. Ideš do klubu, Franklin? Áno, ale... Franklin sa k nemu naklonil a pošepkal mu niečo do ucha. Howard sa na to opäť otočil smerom k telu. Jeho otec, až doteraz mlčanlivý, si zotrel pod čela a s bolestným pohľadom sledoval syna, ktorý sa pomaly, ale rozhodne vracal k mŕtvej žene. Nezmysel, zamrmlal Howard, ale aj tak pristúpil bližšie. A ešte bližšie, až stál znova priamo pri nej. Ruky obete neboli poranené a práve na ne sa teraz zahľadel. Sú ako jej. Bože, tie ruky sú ako jej. Zamrmlal a tvár mu opäť potemnela. Ale kde sú prstene? Nemá ani jeden a nosievala 5 vrátane obrúčky. Hovoríte o svojej manželke? Ozval sa Grice, ktorý sa k nemu medzi tým nepozorovane priblížil. Howard bol otázkou zaskočený. Tvár mu zčervenela, no odpovedal vecne s výrazom čírej úprimnosti. Áno, moja manželka včera odišla z Hademu do New Yorku a odvtedy som ju nevidel. Samozrejme, mám určité pochybnosti, či táto nešťastnica nie je ona, ale nespoznávam oblečenie ani postavu. Iba tie ruky mi niečo pripomínajú. A vlasy? Majú rovnakú farbu, ale to je dosť bežný odtieň. Nemôžem z toho, čo tu vidím, s istotou povedať, že je to moja žena. Zavoláme vás znova, keď lekár dokončí pitvu, povedal Grice. Možno sa dovtedy ozve pani Van Burnamová. Táto poznámka však nepriniesla očakávanú útechu. Howard Van Burnham odkráčal preč bledý a otrasený a na také správanie už musel mať dôvod. Keď sa znovu pripojil k otcovi, pokúsil sa pôsobiť ako sveták, ktorého sa nič nedotkne. No otcov prenikavý pohľad bol upretý priamo na neho. Zakolísal sa, napokon prehovoril, rozrušene a so zúfalou energiou. Ak je to ona, prísahám Bohu, že jej smrť je pre mňa záhadou. Áno, pohádali sme sa nieraz a niekedy som stratil trpezlivosť, ale nemala dôvod túžiť po smrti. Prisahám aj napriek tým rukám, čo sa na ňu tak podobajú a napriek tomu, čo Franklin nazýva podobnosťou, že je to cudzia žena
a že jej smrť v našom dome je len zhoda okolností. Uvidíme, odpovedal detektív pokojným tónom. Sadnite si do vedľajšej miestnosti a povedzte mi, čo si želáte na večeru. Zabezpečím vám slušné jedlo. Trojica pánov, neschopná odmietnúť, nasledovala úradníka, ktorý ich zaviedol do vedľajšej miestnosti. A dvere do miestnosti, kde mal lekár začať pitvu, sa zatvorili. 6. kapitola. Nové skutočnosti. Pán Van Burnham so svojimi synmi síce formálne večeral, no rozhovor medzi nimi bol len nesúrodým prepletaním slov, ako to už býva, keď majú muži plnú hlavu vecí, o ktorých sa neodvažujú hovoriť. V tom sa otvorili dvere a vstúpil pán Grice. Pristúpil pokojne k otcovi a oslovil ho. Je mi ľúto, povedal, ale musím vás informovať, že celá táto záležitosť je oveľa vážnejšia, než sme predpokladali. Tá mladá žena bola mŕtva ešte predtým, než na ňu spadli police plné porcelánu a ozdôb. Ide o vraždu. Je to očividné, inak by som si nedovolil predchádzať rozhodnutie súdneho vyšetrovateľa a jeho poroty. Vražda. To slovo zamáva aj s tými najodolnejšími. Starší pán sa zakolísal, keď sa pokúsil vstať a Franklin, jeho syn, prejavil svojím spôsobom takmer rovnako silnú reakciu. No Howard len mykol plecami, ako by z neho spadlo obrovské bremeno. Rozhliadol sa po miestnosti s odľahčeným výrazom a veselo vyhlásil. Takže to nie je telo mojej manželky. Nikto by nechcel zavraždiť Louise. Odídem a hneď to potvrdím. Idem ju pohľadať. Detektív otvoril dvere a zavolal lekára, ktorý pristúpil k Howardovi a pošepol mu niekoľko slov do ucha. Tie však nezapôsobili tak, ako zrejme očakával. Howard vyzeral prekvapene, ale bez zmeny v hlase odvetil. Áno, Louise mala takú jazvu. A ak je pravda, že táto žena má rovnakú, potom ide len o náhodu. Nič ma nepresvedčí, že moja žena sa stala obeťou vraždy. Nechcete sa predsa len pozrieť na tú jazvu? Nie, som si taký istý svojim tvrdením, že ani nepripustím možnosť omylu. Prezrel som si oblečenie tej ženy, ktorú ste mi ukázali, a ani jeden kus nepochádza zo šatníka mojej ženy. A Louise by predsa, ako tvrdíte, nikdy nevošla v noci do temného domu s iným mužom, než so svojím manželom. Stále trváte na tom, že to nie je vaša manželka? Samozrejme. Detektív sa na chvíľu odmlčal. Pozrel na zamračené tváre zvyšných dvoch pánov, na tváre, ktoré sa počas celej tejto výmeny slov takmer vôbec nezmenili. A poznamenal. Neopýtali ste sa, ako vlastne zomrela? A je mi to jedno, vykríkol Howard. Išlo o veľmi nezvyčajný spôsob. Sám som sa s takým ešte nestretol. Nezaujíma ma to, odsekol znova Howard. Pán Grice sa obrátil na jeho otca a brata. A vás to nezaujíma? Opýtal sa. Starý pán, obyčajne prchký a nekompromisný, len mlčky prikývol hlavou, zatiaľ čo Franklin zvolal. Hovorte rýchlo. Vy, detektívy, sa vždy zdráhate, keď ide o tie najnepríjemnejšie veci. Uškrtil ju niekto alebo dobodal nožom? Povedal som, že spôsob bol nezvyčajný. Bola dobodaná, ale nie nožom. Poznám pána Gricea už dosť dobre na to, aby som vedela, že sa pritom nepozrel na Howarda a predsa som si istá, že mu neunikol ani najmenší záchvev svalu či myhnutie viečka. No Howard si zachoval svoj predstieraný pokoj a jeho tvár zostala nečitateľná. Rana bola taká malá, pokračoval detektív, že je zázrak, že si ju vôbec niekto všimol. Spôsobila ju bodná rana veľmi tenkým nástrojom, priamo do srdca, doplnil Franklin. Samozrejme, prikývol detektív, samozrejme, kde inde by bol taký zraniteľný bod, ktorý spôsobí okamžitú smrť. Chce nám ešte niekto niečo povedať, alebo môžeme odísť? Spýtal sa Howard, ignorujúc očividný záujem zvyšných dvoch mužov tónom, v ktorom zaznievalo tvrdohlavé odhodlanie. Detektív ho odignoroval.
Rýchly úder, presný úder, smrteľný úder. Dievčina sa už ani nenadýchla. Ale čo tie veci, pod ktorými ležela rozdrvená? Práve v tom tkvie záhada. Ten, kto ju napadol, musel byť rovnako prefíkaný ako presný. A Howard stále nejavil najmenší záujem. Chcem poslať telegram do Hedemu, prehlásil, keď nik nereagoval na poslednú poznámku. Hedem bolo miesto, kde on a jeho žena trávili leto. Už sme tam telegram poslali, poznamenal pán Grice. Vaša manželka sa zatiaľ nevrátila. Sú aj iné miesta, kde by mohla byť. Trval na svojom Howard vzdorovito. Nájdem ju, ak mi na to dáte priestor. Pán Grice jemne prikývol. Takže mám dať pokyn, aby telo previezli do Márnice. To bola nečakaná poznámka a na okamih bolo na Howardovi vidno, že nie je celkom bez citu. No rýchlo sa spamätal, vyhol sa s nepokojeným pohľadom otca a brata a odpovedal s urážlivou ľahostajnosťou. To nie je moja vec, urobte, čo uznáte za vhodné. Pán Grice na chvíľu zaváhal a sám nevedel, či mladíka obdivovať kvôli jeho chladnej vyrovnanosti, alebo ho nenávidieť kvôli tej krutosti. O tom, že žena, ktorú tak ľahostajne odsúdil na potupu verejného výsmechu, bola jeho manželka, detektív vôbec nepochyboval. 7. kapitola. Pán Grice spoznáva slečnu Améliu. A teraz späť k mojim vlastným pozorovaniam. O 10. hodine večer tej pamätnej noci som toho stále vedela asi toľko ako o 5. Teda skoro nič. Ale rozhodla som sa, že to tak nenechám. Keď sa slečny Van Burnhamové odobrali do svojej izby, potichu som sa vytratila do susedného domu a odhodlane zazvonila. Videla som, že tam pred pár minútami vošiel pán Grice a bola som pevne rozhodnutá, že sa s ním porozprávam. V hale svietila lampa a keď otvoril dvere, videli sme si dobre do tvári. Moja možno stála za štúdium, ale jeho určite áno. Nečakal, že uprostred noci uvidí za dverami postaršiu dámu. No teda, utrúsil sucho. Aká česť, slečná Butterworthová. No dnu ma nepozval. Ani som nič iné nečakala, odvetila som. Videla som, že ste vošli, tak som išla hneď za vami. Mám vám čo povedať. Napokon ma pustil dnu a starostlivo zavrel dvere. Keď som sa mohla konečne uvoľniť, rozviazala som si šatku pod bradou a postavila sa mu čelom, ako sa patrí. Pán Grice, začala som, čo keby sme si vymenili informácie? Vy mi poviete, čo ste urobili s Howardom Van Burnhamom a ja vám poviem, čo som dnes popoludní zistila. Tento starý detektív má s dámami určite bohaté skúsenosti, ale nie so mnou. Bolo to vidno na tom, ako v ruke nervózne obracal okuliare. Rozhodla som sa mu to trochu uľahčiť. Všimla som si dnes niečo, čo vám podľa mňa uniklo. Je to taká drobná stopa, že väčšina žien by ju ani nespomenula. Ale keďže ma ten prípad zaujíma, poviem vám o nej. Ak mi na oplátku prezradíte, čo sa objaví zajtra v novinách. Zjavne sa mu to páčilo. Pozrel sa cez okuliare, potom na ne a usmial sa ako objaviteľ. Som vám k službám, madam, vyhlásil. A ja som v tej chvíli cítila, že môj otec by na mňa bol hrdý. Ale z detektíva sa zrovna nesypal prúd dôverných informácií. Och nie, ten starý lišiak to má dobre premyslené. Vyzerá, že je zhovorčivý, ale v skutočnosti toho povie veľmi málo. Aj tak som však pochopila, že situácia nevyzerá pre Howarda vôbec dobre. A ak je to tak, museli už dôjsť k záveru, že smrť tej ženy nebola nehoda ani samovražda. Naznačila som to a on, zrejme zámerne, napokon pripustil, že na tele mladej ženy našli ranu, ktorú si nemohla spôsobiť sama. V tej chvíli ma prípad zaujal ešte viac a zrejme som to dala až príliš najavo, lebo ten opatrný starý pán sa ticho usmial a pozrel na okuliare a vložil ich späť do vrecka. A teraz, čo mi chcete povedať vy? Opýtal sa a nenápadne sa postavil medzi mňa a dvere do salónu.
Len toľko. Poriadne vyspovedajte tú zvláštne sa správajúcu upratovačku. Má čo povedať a vy by ste to mali vedieť. Zdalo sa, že ho to sklamalo. Vyzeral, ako by ľutoval, že si už schoval okuliare a keď prehovoril, jeho hlas mal zrazu ostrejší tón, ktorý som predtým nezachytila. Viete, o čo ide? Spýtal sa. Nie, keby som to vedela, poviem vám to rovno. A prečo si myslíte, že niečo tají? Podľa jej správania, nevšimli ste si ho? Pokrčil plecami. Mne napovedalo veľa, trvala som na svojom. Keby som bola detektív, dostala by som to z nej, nech to stojí, čo to stojí. Zasmial sa. Ten prefikaný, starý, takmer zhrbený muž sa rozosmial nahlas. Potom sa prísne pozrel na svojho bronzového priateľa na zábradlí schodiska a s istou dávkou dôstojnosti poznamenal. Je pre mňa veľkou cťou, že som vás poznal, slečna Butterworthová. Zdá sa, že vy a ja tento prípad úspešne dovedieme do konca na slávu všetkých zúčastnených. Myslel to ironicky, ale ja som to vzala smrteľne vážne, aspoň navonok. Som totiž rovnako prefíkaná ako on. A hoci nie je celkom taká stará, teraz som ja ironická, niečo z jeho dôvtipu mám, aj keď skúseností nie je práve na rozdávanie. Tak poďme do toho, povedala som. Vy máte svoju teóriu o tej vražde a ja mám svoju. Porovnajme si ich. Ak by tá socha, na ktorú sa díval, nebola z bronzu, určite by v tej chvíli skamenela. To, čo sa mne zdalo ako prirodzený návrh energickej ženy s talentom pre vyšetrovanie, považoval on zjavne za neuveriteľnú drzosť. Ale svoju zdesenú reakciu nasmeroval len na tú sochu a mne odpovedal veľmi uhladene. Som vám veľmi zaviazaný, madam, a možno budem ochotný vašu veľmi premyslenú ponuku neskôr zvážiť. Ale teraz som zaneprázdnený, veľmi zaneprázdnený. Ak by ste ma počkali u seba doma o pol hodinu... A prečo radšej nepočkať tu? Skočila som mu do reči. Atmosféra tohto miesta by mohla vyostriť moje schopnosti. Už teraz cítim, že ešte jeden pohľad do toho salónu by mi mohol vnúknuť nejakú cennú teóriu. Vy ste... No, nedopovedal, čo som. Alebo teda, čo si myslí o soche, ktorú oslovoval. No určite tým myslel niečo výnimočne lichotivé. Moje decentné, no sebavedomé prikývnutie ho utvrdilo v tom, že som jeho ironickú poznámku pochopila úplne presne. A tak, ako by lusknutím prsta, zmenil tón na vecný a po chvíli zamyslenia poznamenal. Dnes popoludní ste, slečna Butterworthová, prišli k jednému záveru, ku ktorému by som rád počul vaše vysvetlenie. Keď ste skúmali klobúk, ktorý bol vytiahnutý spod tela tej zavraždenej ženy, poznamenali ste, že bol nosený len raz. Aj ja som k tomu dospel, ale zrejme inou cestou. Prezradíte mi, čo vás k tomu viedlo? Bol v ňom len jeden vpich od špendlíka, odvetila som. Ak ste sa niekedy pozerali do dámskych klobúkov, určite pochopíte, čo tým myslím. To čerta, ušlo mu neprimerane prudko. Ženský pohľad na ženské veci. Som vám veľmi zaviazaný, madam. Práve ste nám pomohli vyriešiť dôležitú otázku. Klobúkový špendlík. Zamrmlal si pre seba. Keď sa v mužovi prebudí diabol, nezastaví ho ani taká nevinná vec ako špendlík. Asi je to dôkaz, že pán Grice starne, lebo z úst mu vyšli slová, ktoré by si inokedy možno rozmyslel. Ale keď ich už povedal, nesnažil sa ich vziať späť. Naopak, rozhodol sa mi vysvetliť viac. Tá žena, ktorá bola zavraždená v tom salóne, zomrela na následky bodnej rany dlhým, tenkým predmetom. Nenapadlo nám, že by to mohol byť klobúkový špendlík. Ale keď ste to spomenuli, som pripravený prijať túto možnosť ako pravdepodobnú. V tom klobúku, ktorý ste skúmali, ste žiadny špendlík nenašli? Nie, prezrela som ho dôkladne. Zatriasol hlavou a zamyslene sa odmlčal. Ja som mala času dosť, tak som mlčala tiež a čakala, či bude pokračovať. Moje pokojné mlčanie naňho zjavne zapôsobilo. Niekoľkokrát zdvihol a spustil ruky, ako by niečo zvažoval a potom prehovoril znova. Tentoraz s mierne uštipačným tónom. Ten špendlík.
ak to teda bol špendlík, sa vrane zlomil. Hľadáme zvyšok, ktorý zostal vrahovi v ruke. Ale nenašli sme ho. Nie je ani na podlahe salónu, ani tu v hale. Čo myslíte, slečna? Čo by s ním urobil niekto, kto vie byť taký prefíkaný? Dnes už viem, že to povedal čisto zo škodoradosti. Hral sa so mnou, ale vtedy som si to neuvedomila. Bola som príliš sústredená na vec. Neodniesol by ho so sebou, povedala som rozhodne. Aspoň nie ďaleko. Na ulici ho neodhodil, to viem určite. Sledovala som ho veľmi pozorne, všimla by som si to. Musí byť ešte v dome a pravdepodobne priamo v salóne, aj keď ho na podlahe nenájdete. Chcete ho hľadať? Opýtal sa s dôrazom. Vtedy som ešte netušila, že keď pán Grice používa dôraz, býva najmenej úprimný. A ako chcem? Zopakovala som, a keďže som štíhla a pohyblivejšia, než by človek čakal podľa môjho veku a dôstojného vystupovania, prešmykla som sa mu popod ruku a vbehla do salóna skôr, než sa stihol spamätať. Netvrdím, že muž ako on môže vyzerať naozaj hlúpo, ale určite nevyzeral spokojne. A tak som mala pár sekúnd na to, aby som sa po miestnosti rozhliadla, kým znova prehovoril. Nespravodlivá výhoda, madam, nespravodlivá výhoda. Ja som starý, reuma ma trápi. Vy ste čiperná ako rybička. Priznávam, že som sa vás márne pokúsil predbehnúť a teraz mi neostáva nič iné, len sa s tým zmieriť. Tak, madam, kde je ten špendlík? Povedal to ľahkým tónom, no bolo mi jasné, že teraz je šanca naozaj zažiariť. Ak by som našla vražedný nástroj, čo by som od neho nemohla čakať za vďačnosť? Pevne som sa odhodlala a začala sa rozhliadať. Dôkladne, bez jediného kroku, len očami som skúmala každý predmet v miestnosti. Bolo vidno, že sa tam medzi tým niekto snažil urobiť aspoň trochu poriadok. Rozbité kúsky porcelánu boli pozbierané a uložené na noviny na policiach, z ktorých spadli. Vitrína stála opäť v spriamene a hodiny, ktoré predtým ležali ciferníkom nahor, boli postavené na krbovú rímsu v tej istej polohe. Koberec bol teda voľný, no s fľakmi, ktoré rozprávali smutný príbeh o zločine a tragédii. Stoly ste odsunuli a pozreli ste aj za pohovky? Spýtala som sa. Ani štvorcový palec nezostal nepreskúmaný, madam. Môj pohľad padol na mriežku kúrenia, ktorá bola dovtedy zakrytá mojimi šatami. Bola zatvorená. Zohla som sa a otvorila ju. Dolu, v plechovom výklenku pod mriežkou som zbadala okrúhlu hlavičku zlomeného, klobúkového špendlíka. Nikdy v živote som necítila to, čo v tej chvíli. Vystrela som sa, ukázala na mriežku a dovolila si náznak triumfu, ale len náznak, pretože som si vôbec nebola istá, či ten špendlík náhodou neobjavil už on sám, ale ma testoval. Nech to už bolo akokoľvek, pristúpil rýchlo bližšie a po chvíli námahy vytiahol zlomený špendlík a so záujmom si ho prezrel. Povedal by som, že toto je to, čo hľadáme, vyhlásil a od tej chvíle sa ku mne začal správať s náležitou úctou. Vysvetľujem si to takto, pokračovala som. V miestnosti bola tma. Či už si príčine rozsvietil alebo nie, rozhodne tam nenechal svetlo dlho. Keď odchádzal, pravdepodobne zakopol o kovový rám mriežky a dostal nápad. Neodvážil sa nechať hlavičku špendlíka ležať na podlahe, pretože dúfal, že sa mu podarilo svoj zločin zakryť tým, že na obeť prevrhol ťažkú vitrínu. Nechcel si so sebou odniesť takúto pamiatku na svoj čin a tak ju pustil do mriežky, zrejme v nádeji, že zapadne až do potrubia kúrenia a zmizne z dohľadu. No plechový výklenok ju zachytil. Nie je to logické, pane? Lepšie by som to nevysvetlil ani ja, madam. Ešte z vás bude policajtka. No, táto familiárnosť ma urazila. Vyrovnane, ale rázne som odvetila. Som slečna Butterworthová a ak sa o tento prípad zaujímam, tak výlučne zo zmyslu pre spravodlivosť. Keď videl, ako sa ma jeho slová dotkli, skúsený detektív rýchlo obrátil pozornosť späť k veci. Mimochodom, povedal, váš ženský pohľad mi možno pomôže aj s niečím iným.
Ak sa nebojíte ostať v tejto miestnosti na chvíľu sama, prinesiem vám jeden predmet, na ktorý by som rád poznal váš názor. Uistila som ho, že sa nebojím ani trochu. Znova sa mi uklonil tým svojím zvláštnym spôsobom a odišiel do vedľajšieho salónu. Nezastavil sa tam. Otvoril posuvné dvere vedúce do jedálne a prešiel ďalej, pričom za sebou dvere zatvoril. Zostala som teda sama, priamo na mieste činu. Prešla som k rímsam krbu a zdvihla hodiny, ktoré tam ležali. Prečo som to urobila? Sama presne neviem. Som od prírody veľmi poriadku milovná. Niektorí ľudia ma nazývajú puntičkárkou a zrejme ma rušilo, že taký vzácny predmet nestojí tam, kde má. Tak či onak, zdvihla som hodiny a postavila ich do vzpriamenej polohy. A na moje prekvapenie sa roztykali. Keby ručičky neukazovali presne ten istý čas ako vtedy, keď som hodiny prvýkrát zbadala ležať ciferníkom hore vedľa tela mŕtvej ženy, myslela by som si, že ich niekto, pán Grice alebo iný prehnane usilovný človek, medzičasom znova uviedol do chodu. Ale ručičky stále ukazovali niekoľko minút pred 5:00 a tak som mohla dospieť len k jedinému záveru. Hodiny museli ísť, keď spadli. Akokoľvek zvláštne to v dome, ktorý bol celé mesiace opustený, môže pôsobiť. Ale ak fungovali a zastavili sa až po páde, prečo ručičky neukazovali 12, teda hodinu, kedy k tejto nehode údajne došlo? Tu som sa zastavila a začala premýšľať. A aby ma nikto nevyrušil, rýchlo som hodiny opäť položila, ba dokonca som sa postarala o to, aby som ručičky vrátila do presne takej polohy, v akej som ich našla predtým, než sa strojček znova rozbehol. Ak pán Grice o ich tajomstve nevie, tým horšie pre pána Gricea. Bola som späť na svojom pôvodnom mieste pri mriežke ešte skôr, než sa posuvné dvere opäť otvorili. Cítila som mierny rumenec na lícach a tak som si z vrecka vytiahla ten sporný účet z obchodu a tvárila sa, že sa s veľkým sústredením prehrabávam dlhým stĺpcom čísel, práve keď sa pán Grice znova objavil. Na moje prekvapenie držal v ruke dámsky klobúk. No teda, pomyslela som si, čo to má znamenať? Bol to elegantný výrobok dámskej módy, úplne najnovší štýl, ozdobený stuhami, kvetmi a vtáčími pierkami. Ako ho pán Grice obratne otáčal v ruke, pôsobil možno na niektoré dámy očarujúco, mne však pripadal len ako niečo smiešné a absurdné. Je to klobúk z minulej jary? Spýtal sa. Neviem, ale povedala by som, že práve vyšiel z rúk klobučníčky. Našiel som ho na polici v jedálenskom skrinkovom výklenku so založeným párom rukavíc vo vnútri. Polica bola inak prázdna. Ten klobúk vyzerá až príliš nový na to, aby ho tu zanechala ktorákoľvek zo slečien Van Burnamových, keď odchádzali. Čo si myslíte vy? Dajte mi ho, povedala som. Ach, už bol nosený, usmial sa. Niekoľkokrát a je v ňom aj klobúkový špendlík. Chcem si pozrieť ešte niečo iné. Podal mi ho. Podľa mňa patrí jednej z nich, vyhlásila som. Je od La Mole z 5. Avenue. Ich ceny sú, prepáčte ten výraz, jednoducho zločinecké. Ale tie mladé dámy sú preč, pozrime sa, nejakých 5 mesiacov. Mohli ho kúpiť ešte predtým? Možno áno, je to dovážaný klobúk, ale prečo ho tu nechali len tak ležať? Stál minimálne $20, ak nie 30. A ak sa ho tu z nejakého dôvodu rozhodli nechať, prečo ho aspoň poriadne neodložili? Ja už pre tieto dnešné dievčatá nemám veľké pochopenie. Sú čistá ľahkovážnosť a márnotratnosť. Počul som, že mladé dámy bývajú u vás, poznamenal s významom. Áno. Potom sa ich môžete na ten klobúk opýtať. Aj na tie rukavice. Sú to obyčajné denné rukavice. Akej farby? Sivé. Sú celkom zachovalé. Veľkosť číslo 6. Dobre, spýtam sa ich. Tá tretia miestnosť slúži ako jedáleň a skrinka, v ktorej som to našiel, je určená na sklo.
Prítomnosť tohto klobúka tam je záhadou, ale predpokladám, že slečny Van Burnhamové ju vedia vysvetliť. V každom prípade sa mi zdá veľmi nepravdepodobné, že by mal niečo spoločné s trestným činom, ktorý sa tu odohral. Veľmi nepravdepodobné, pritakala som. Tak veľmi, pokračoval, že keď to zvážim znova, odporúčam, aby ste sa naň mladých dám radšej nepýtali, pokiaľ nebude dôvod myslieť si opak. Ako chcete, prikývla som, ale mne tá jeho zmena názoru bola podozrivá. Keďže mi už otvorenými dverami celkom nedvojzmyselne naznačil, že mám odísť, uviazala som si šatku pod bradou a práve som sa chystala ísť, keď ma zastavil. Mám na vás ešte jednu prosbu, povedal, tentoraz s tým najprívetivejším úsmevom. Slečná Butterworthová, neprekážalo by vám niekoľko nocí ponocovať až do polnoci? Vôbec nie, odvetila som, ak je na to dobrý dôvod. Dnes o polnoci vojde do tohto domu jeden pán. Ak ho zazriete z okna, budem vám veľmi vďačný. Aby som zistila, či je to ten muž, ktorého som videla včera v noci? Samozrejme sa pozriem, ale... Zajtra v noci, prerušil ma pokojne. Test zopakujeme. A bol by som rád, keby ste sa znova pozreli. Bez predsudkov, madam. Pamätajte, bez predsudkov. Ja nemám predsudky, začala som. Možno to nebude uzavreté za 2 noci, pokračoval, ako by ma ani nepočul. Tak sa neunáhlite, ako sa hovorí, s tým ukazovaním prstom. A teraz dobrú noc. Uvidíme sa zajtra. Počkajte, zvolala som dôrazne, keď už chcel zatvoriť dvere. Toho muža som videla len matne, mám z neho len dojem. Nechcela by som, aby niekto skončil na šibenici len kvôli mojej identifikácii. Nikto neskončí na šibenici len kvôli tomu, že ho niekto spoznal. Budeme musieť zločin dokázať, madam, no identifikácia je dôležitá, aj taká, akú môžete poskytnúť vy. Nemala som k tomu čo dodať. Pokojne som sa rozlúčila a ponáhľala sa preč. Vďaka rozumnému využitiu svojich príležitostí som bola o čosi menej nevedomá v celej záležitosti, než keď som do domu vstúpila. Keď som sa vrátila domov, bolo 11:30. Na moje pomery veľmi neskorá hodina na to, aby som sa sama objavila vo dverách svojho počestného domu. No okolnosti moju výpravu ospravedlňovali a tak som vyšla do svojej izby s pokojom na duši a príjemným pocitom, že som dnes niečo dosiahla. Som človek, ktorý si vie poradiť aj sám a o samote mi čas ubieha celkom príjemne. Ako ste si iste všimli, som poriadku milovná, takže mám vždy po ruke všetko potrebné na prípravu čaju. Nech už je akákoľvek denná či nočná hodina. A tak som si rozložila malý stolík, ktorý mám pripravený na takéto príležitosti, uvarila si čaj a s dôstojným pokojom som sa pustila do jeho popíjania. Popri tom som si v mysli znova prechádzala všetky súvislosti a snažila sa zosúladiť to, čo mohli hodiny naznačovať so svojou pôvodnou teóriou o vražde. Lenže nedávalo to spolu zmysel. Žena bola zabitá o 12:00, no hodiny spadli o 5:00. Ako tieto skutočnosti spojiť? A keď sa spojiť nedajú, čo z toho je mylné? Moja teória alebo svedectvo hodín? Oboje pôsobilo nevyvrátiteľne, no jedno z toho muselo byť klam. Ale ktoré? Začala som sa prikláňať k názoru, že problém je v hodinách, že som sa vo svojich uzáveroch mýlila a že v čase vraždy vlastne ani nešli. Možno ich dal pán Grice natiahnuť a následne ich položil ciferníkom nahor, aby ručičky neprekročili bod, na ktorom ich našli. To by bolo síce čudné rozhodnutie, ale nie je nemožné. Zatiaľ čo predpokladať, že hodiny šli práve vtedy, keď sa zrútili police, by už bolo poriadne pritiahnuté za vlasy. Zvlášť, keď v tom dome podľa všetkého celé mesiace nikto nebol. Nie je to ešte niekto dostatočne zručný na to, aby sa pustil do takého jemného prístroja. Naozaj si niekto myslí, že by sa upratovačka odvážila zasahovať do takého citlivého mechanizmu? Nie. Niektorý z vyšetrovateľov si jednoducho skrátil chvíľu a hodiny neuvážene spustil. A stopa, ktorá sa mi zdala taká dôležitá, bola zrejme na nič.
Tá predstava ma ponižovala. A tak mi prišlo vhod, keď som začula prichádzajúci koč, len čo hodiny na mojom krbe odbili 12. Vyskočila som zo stoličky, zhasla svetlo a ponáhľala sa k oknu. Koč zastal rovno pred susedným domom. Vystúpil z neho muž a rázným krokom prešiel cez chodník až ku schodom. Jeho postava sa nepodobala mužovi, ktorého som videla vojsť do domu predchádzajúcu noc. Tak, a slečna Butterworthová si po ďalšom náročnom dni konečne zaliala čaj a snažila sa zosumarizovať, čo dáva zmysel a čo vôbec nie. Hodiny klamú, rukavice menia význam a podozriví sa začínajú správať čoraz nervóznejšie. V nasledujúcej epizóde sa objaví prvý skutočný zlom. Rané noviny prinášajú meno možnej obete. Hovorí sa, že mŕtva žena mohla byť manželka Howarda Van Burnhama, tá, ktorú rodina nikdy neprijala. Ale ako to, že ju nikto nespoznáva? Ak vás zaujíma, ako zareagujú jej švagriné a čo na to samotný Howard, nezabudnite si dať odber a zapnúť si aj zvonček. Nech máte istotu, že ďalšia kapitola vás neminie. Ďakujem, že počúvate. S Améliou sa stretneme presne o týždeň v piatok. A dovtedy sa majte zvedavo, sústredenie a s miernou nedôverou, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.